Baran, barán, búc. Dobré ráno, Bucko, vstávaj! Drgala do barančeka jeho mama. Všetky ovečky už boli na lúke, len jej synček stále vyspával. Dobre, veď už idem. Zašumral Bucko a otočil sa na druhú stranu. Z vyhriatej slamy sa mu veľmi vstávať nechcelo. Veď na čo by aj, len by behal za ostatnými ovcami a to je poriadna nuda. Najradšej by prespal celý deň. Keď mama odišla, nezaváhal ani na chvíľku. Zhlboka sa nadýchol, zatvoril oči a ponoril sa do hlbokého spánku. O chvíľu sa začali diať čudesné veci. Zem sa celá zatriasla a tlaková vlna vystrelila Bucka až na oblohu. Jaj, čo sa to robí? Vyletel som vysoko a teraz prudko padám. Jaj! Ričal od strachu. Ani nestihol zatvoriť ústa a po kotrmelci vo vzduchu pristál na jednom z oblakov. No vôbec ho to nebolelo. Obláčik bol mekučký ako vata. Keď zistil, že je v bezpečí, upokojil sa a neveril vlastným očiam. Všade okolo neho boli oblaky. Veľké aj malé, biele aj také modrasté. Veľmi sa mu páčili. Doteraz ich pozoroval len z lúky za domčekom a zrazu ležal na jednom z nich. To je úžasné, povzdychol si, keď tú nádheru uvidel. Do toho ešte zafúkal jemný vetrík a pohojdával ním sem a tam. Bucko bol spokojný. Nikto ho neotravoval a pokojne mohol vylihovať ďalej. O chvíľu sa však všetko zmenilo. Vietor fúkal silnejšie a z oblákov sa spustil jemný dážď. Bucko sa mierne vyklonil a zistil, že prší zo všetkých obláčikov, okrem toho, kde ležal on. To je zvláštne, že práve ten môj nemá v sebe ani len kvapku vody. Povedal si sám pre seba a chystal sa spať ďalej. Čo tam vylihuješ? Čo nevidíš, že si nášho kamaráta zablokoval? Všetky pršiace otvory má upchaté tou tvojou vlnou. Osopil sa na neho jeden z vedľajších oblakov a pokračoval. Hýbaj hore a pomôž mu pršať. Bucko vytreštil oči. Ako mu mám pomôcť pršať? Veď ja som to nikdy v živote nerobil. Veľký oblak sa ešte viac nafúkol a prikázal mu, aby poriadne vyskakoval a vytlačil všetky kvapky vody spod seba von. Bucko zo začiatku sa aj snažil, aby pod ním pršalo, ale keď videl, že vypadlo len pár kvapiek, ľahol si opäť spať. Skákať sa mu naozaj nechcelo. Keď to susedný oblak uvidel, poriadne ho to nahnevalo. Všetci sa snažili, aby mala krajina dostatok vody a trávička, ktorú mal rád aj baranček, mohla rásť. Len on, lenivec lenivý, nechcel pomáhať. Ale už aj vstávaj hore, inak uvidíš, povedal na zlostene veľký oblak a celou silou narazil do Buckovho obláčika. Bucko celý vystrašený hneď začal skákať, aby aj pod ním pršalo. Po hodine mal toho však už dosť a opäť si ľahol spať. Nech si pršia ostatní, pomyslel si a o pár sekúnd už aj pochrapkával. Kým odfukoval, veľký oblak zvolal všetky obláčiky na poradu. Hnevalo ich Buckové správanie
a chceli ho potrestať. Zahráme si hru Baran, baran, búc, zvolal modrobielý oblak a všetci súhlasili. Zhromaždili sa okolo barančeka a začali doňho narážať. Striedali sa po jednom a za každým zakričali: Baran, baran, búc! Baran, baran, búc! Bucko sa držal obláčika, čo mu sily stačili. No ten samotný ho už nechcel chrániť. A keď počul ďalšie baran, baran, búc, pretočil sa celý dookola a Bucko z neho vypadol. Letel prudko priamo k zemi. Nebolo nič, čo by ho mohlo pribrzdiť alebo zastaviť. Pomoc! Mamička, ovečka, pomoc! Kričal, čo mu sily stačili a dúfal, že mu niekto pomôže. Keď uvidel strechu ich chalúbky priamo pod sebou, zatvoril oči a pripravil sa na silný náraz. Už je to tu? Zostane po mne iba malý fľak, povedal a začal počítať. 5, 4, 3, 2. Tom počul hlas jeho mamy. Bucko, no tak, koľkokrát mám prísť po teba? Vstávaj! Počkať. Povedala vstávaj? Zopakoval Bucko a pomaly otvoril oči. Uvidel mamu, ako stojí nad ním a čaká, kedy sa už konečne zobudí. Vyskočil na všetky 4 nohy a poriadne si vydýchol. Zistil, že ten strašný zážitok s obláčikmi bol iba sen a on je v bezpečí. Od šťastia mamu poriadne vystískal a rýchlo vybehol von. Od tých čias už zbytočne nepospáva a každé ráno vstáva ako prvý. A ak náhodou zaprší, pozrie nesmelo na oblohu a utečie sa skryť ku mame. Mama si ho vždy pritúli a zaspieva túto pesničku. Obláčik je nad nami, občas hore nohami, na čo chrany ako vata, fúkaj vetrík, to sa ráta. Ak je veľmi ťažký, vyprázdni sa v daždi, keď sa nechce hnúť. Baran, baran, bús, baran, baran, bús, keď sa nechce hnúť. Baran, baran, bús, baran, baran, bús, pekne spinkaj, dieťatko, aj obláčik spí sladko. Baran, baran, bús, tížko šepkajúc. Baran, baran, bús, tížko šepkajúc. Spinkaj, dieťatko, aj obláčik spí sladko. Baran, baran, bús, tížko šepkajúc. Baran, baran, bús, tížko šepkajúc.